Ľudia, pred začiatkom videa by som vás poprosil, nech si zapnete odber, lebo plánujem chystať viacero IRL videí, aj so zvončekom, tak sa môžeme vrhnúť na to. No, tuto máme klávesnicu od Niceboy a tu mám také tlačítko, že tuto slniečko, ak vidíte dobre, tak ak čujem takto, tak meníme to ako také, že také, že svieti takto, tak už mi to svieti takto normálne. Takže tuto je môj notebook, cez ktoré ako takto žerem na telku od Hyundai, lebo som slepý jak patron, tak to musím dať. Nemá to úplne všetko, že by tam niečo odrezané, tak to nevidieť ako všetko, ale to mi moc nevadí. Tuto mám takú ozdobu tohto kaktusa, tu mám tiež ozdobu a toto sú sluchátka, neviem aké sú to, ale ako sú dobré, len tam ja majú ako zabudovaný ten mikrofón. Ako mám s mikrofónom, ale tam mi nefunguje sluch. Ako toto, hej? Neviem, ako sa teraz momentálne volá. Potom tu mám z tej telky zapínač od telky, mám tu ovládač od telky a tu keď že vypať. Malo by sa tu... Moment. No, proste, ja nemôžem zapínať ako týmto černým. A ja zapínam týmto, neviem prečo to tak je. Týmto mu zapínam, ani týmto červeným. A tu mám myšku, takú, že svietiacu. A volá sa GX Trust. Moment, ja to takto ukážem. Ja som s ňou spokojný. Potom mám takúto podložku, nejakú farebnú, je to jedno aká podložka, poviem podložka ako podložka. Už ju mám asi od začiatku notebooku, čo som dostal, to je asi už 7 rokov, neviem. A ešte by som možno niečo aj povedal, čo nemám ako moc setupu, ale keď ja nevolám ako cez počítač, tak potom volám cez mobil a to volám s týmito sluchátkami, že Solix, cez bluetoothové. A keď mám prvný frňák, tak si to vyšmrkám, takže to je tak v prípade núdzi. A čo by som to ešte ukázal? No, to by bolo... Ináč, čo som zabudol povedať. Tento počítač sa volá, že Lenovo nejaký, neviem, aký Lenovo teraz. No, to asi všetko. Tak ďakujem za pozretie videa, nezabudnite tam hodiť ten like a odber, lebo už možno budem dávať viacero shortov ako z IRL, alebo ako normálne videá z IRL. Však uvidíte, ešte sa nehajte sami prekvapiť, tak zatiaľ, čau.